Jeho tvár, no a najmä hlas, je pre slovenských hokejových fanúšikov naozaj nezameniteľný. S vtipom sa hovorí, že je známejší ako hlas vlastnej ženy. Pavel Gašpar už roky sprevádza hokejovú reprezentáciu a inak tomu nebude ani na blížiacom sa šampionáte vo Fínsku. Či už je zbalený a s akými pocitmi na šampionát pôjde pre zradi v dnešnej relácii Fairplay. Ahoj, Vite. Ďakujem za pozvanie. Tak koľký šampionát ťa čaká? Nejak to počítaš? Máš nejakú štatistiku? No od istého času to rátam. Prechádza to rôznymi štádiami. Najprv som bol taký hrdý na to narastajúce číslo, ale teraz si tak z rôzou uvedomujem, že to príbuda až neskutočne rýchlým tempom. Sú to 19. majstrostva sveta, nebyť v roku 2020, keď COVID zrušil šampionát, tak je to malé jubileum. Máš množstvo tých skúseností, ale predsa, je to vrchol sezóny, dá sa povedať aj pre komentátora, hoci tento rok bola aj Olimpiáda, je stále cítiť tie motýle v bruchu aj napriek tomu, že to bude ten 19. šampionát? Určite áno, najmä v súvislosti s tým, samozrejme každ pri každom komentovaní obrovský pocit zodpovednosti, to nikdy človeka neopustí, ale každý, kto si vyskúšal komentovanie alebo vystupovanie v televízii naživo, alebo každý. No, tých, čo poznám ja, tak povedia, že je to istý druh závislosti. Takže áno, je to dobrý pocit, pekný pocit, ale uh, treba sa s ním naučiť pracovať, aby vás to naopak zase na, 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 nezviazalo. Väčší pocit zodpovednosti možno prišiel v posledných rokoch s tým, že sa mierne zmenila úloha z čisto komentátorskej, aj som sa posunul trošku v rámci prípravy toho projektu, ide v podstate celý za mnou alebo za, za tou hokejovou partiou, takže... Nie je to len pocit zodpovednosti za to svoje komentovanie, ale v podstate za celé význenie, za to, ako ľudia príjmu každého jedného človeka na obraze, každého jedného človeka, ktorý sa na tom projekte akýmkoľvek spôsobom podiela. Keď už si to naťukol, 19. šampiona to je obrovské číslo. Ako sa za ten rok možno ten komentátorský prejav a možno aj štýl komentovania prípadne, aj tá príprava zmenili? Možno aj čo sa týka tých, povedzme veci, s ktorými môžu fanúšikovia, ale aj diváci pri televíznych obrazovkách interagovať. Samotný štýl, no mení sa hokej v prvom rade, hokej sa zrýchluje. Ono sa to možno nezdá, ale aj každá sekunda či dve, o ktoré sa zrýchli nejaká akcia, tak za sekundu alebo za dve, za dve sekundy poviete, ja neviem, 7-8 slov v rýchlom tempe. A to už je dosť veľký počet pri, pri komentovaní akcie samotnej, takže ako sa zrýchlila hra, tak sa, nechcem povedať, že zrýchlilo tempo reči pri komentovaní, ale komentár samotný má trošku iné tempo, má trošku inú štilistiku, pretože naozaj nie je čas na nejaké rozvetvené súvetia, ale skôr naopak treba byť rýchlejší, údernejší, úsečnejší, vtedy keď sa hrá, keď je hra prerušená, a rozvíja sa väčšinou dialog s tým expertom, tak vtedy sa Vtedy sa samozrejme trošku mení aj tá štilistika. No a samotné, samotní experti samozrejme, to bola istým spôsobom u nás revolúcia, ktorá prebiehala v rokoch 2005-2006. Dovtedy e, sa preferovalo komentovanie buď solo, alebo vo dvojici, tzv. delený komentár, dvaja rovnocenní komentátori. Od toho roku 2006 najmä šampionáty sa už väčšinovo, a samozrejme aj olimpiády, sa už komentujú v modeli jeden komentátor, jeden expert zvyklo sa hovoriť najmä v tých, povedzme, rokoch, keď sme sa stali majstrami sveta, vlastne zajtra to bude presne 20 rokov, v stredu 11. maja, ide o to, že sa hovorilo, že z komentátori sú niekedy, povedzme, príliš strohí, že nie je tých emócií možno až tak veľa. Teraz sa mi zdá, že sa zase hovorí, že niekedy až moc kričia. Asi sa ťažko ulahodzuje aj jednému, aj druhému táboru. Vždy sa ozve skôr ten, kto je nespokojný, ako ten, kto je spokojný. Keď to prekáža, tak nech sa páči, ale ja osobne si naozaj neviem predstaviť, že by sme zápasy slovenskej reprezentácie, alebo vôbec zápasy, v ktorých o niečo ide, a samozrejme, keď sa pozrieme už do semifinálovej, finálovej fázy, že by sme len tak skonštatovali, že Fíni sa stali majstri sveta, alebo že Slovensko vyhralo. Nehužie ten super akýkoľvek. Áno, často nám to vyčítajú, že sa aj tešíme až príliš aj z golov v základnej skupine, aj v súbojoch s outsidermi. Ja si vtedy vždy spomeniem aj na tie roky 2008, 2009, 2010, konec koncov rok 2017, nie je tak dávno. Keď tých výťastiev ani tých golov nebolo tak veľa a stále hovorím, buďme vďační za každý jeden gol, za každé jedno výťastvo a šport je preboha v emóciách. Ten divák si to má užiť so všetkým, čo k tomu patrí tak aj takýmto spôsobom ho chceme trošku pritiahnuť bližšie k tomu samotnému dianiu a nechať ho prežiť, nechať ho prežiť tú emociu skoro tak, ako keby sedel na štadióne. A možno aj otiahnuť od tých problémov, ktoré možno doma alebo v práci má. Samozrejme, samozrejme. Je to emocionálna katarzia, ktorú každý z nás prežíva. Poďme sa teda dostať k tomu šampionátu, ktorý nás teda čaká. Slovenský fanúšik je taký nenásytný typ, v dobrom aj v zlom, keď to tak poviem, v čom sa môžu pohybovať možno tie ambície slovenského týmu a môže sa stať, že v odzovkách ten mladý tím, ktorý tam ide, nenaplní tie očakávania, ktoré národ má? Tak stať sa to môže, je to šport, nikto si to nepraje, aj to, to je v prvom rade, ale áno, posielame tam najmladší náš tím v histórii. A, a tí e, mladí hráči majú tú vlastnosť, že tam je to naozaj v podstate, alebo, alebo nechcem povedať, že vždy, ale väčšinovo e, skôr majú tú tendenciu ísť vysoko vyletieť alebo nízko padnúť. Takže e, tak, ako tomu Jurajovi Slavkovskému vyšla olimpiáda, ja mu len prajem, aby mu vychádzalo všetko, na čo, na čo len v živote siahne. Ale nedá sa predpokladať, ani to preboha nikto nemôže očakávať, že 18-ročný chalan nám teraz zrazu vystrieľa ešte cenejší medailový úlovok, alebo, alebo že, jednoducho musíme brzdiť tie očakávania, ktoré sú kladené v neho, aby sa aj jemu dobre hralo, aby aj on bol v tej pozícii kométy, on v 18 nemôže byť ťahuň, ktorý bude turnaj, čo turnaj, to jednoducho ťahať. Musíme si uvedomiť aj to, že toto je naozaj špecifická sezóna tým, že našu reprezentáciu čaká už tretí turnaj. My nemôžeme zabudnúť na tú kvalifikáciu, ktorú sme hrali v auguste. A to majú zase mladí hráči trošku výhodu, že tá regenerácia u nich je rýchlejšia, ale možno aj preto sú pochopiteľné tie niektoré absencie a výpadky starších hráčov. Jednoducho nezabúdajme na to, že oni začali sezónu už v auguste a už v auguste museli si ten pekin vyvojovať, aby následne na ňom získali medailu. A čiže oni boli v podstate možno od polky augusta na ľade. Oni museli výrazne zrýchliť tú svoju prípravu, skrátiť letnú prestávku pred rokom. Čiže doprajme najmä, hovorím tým starším hráčom, teraz to voľno a priestor majú mladí. Zase pri vyradení Ruska zo šampionátu, keď ostaneme len pri tej športovej rovine, sa samozrejme zvyšuje pravdepodobnosť toho, že by sme mali postúpiť do štvrťfinále. No a tam už nech sa deje vôľa Božia, tam už je to o jednom zápase. Ak vo štvrťfinále budeme hrať, tak s veľkou pravdepodobnosťou nastúpime proti favoritovi. A proti tomu favoritovi musíme, musíme trafiť ten jeden zápas z desiatich alebo v osmých, pretože my tých favoritov my nad nimi nebudeme vyhrávať, ale jeden z tých desiatých zápasov nad nimi vyhrať môžeme. Keď sa o tom bavíme, tak tretí turnaj si spomínal. Znova noví hráči sú v kádri aj kvôli tým absenciám, ktoré tam sú. Zjavne sa ukazuje, že naozaj máme kam načrieť, lebo v tých minulých rokoch sa častokrát spomínalo aj to, že nemáme takých kvalitných hráčov, ktorí by boli schopní povedzme na šampionáte 17-18 potvrdiť to a možno zdolať niektorého z favoritov a práve tými, s ktorými sa možno byli o to štvrté, štvrtfinálové miesto v tej skupine. Ale zdá sa, že to bola asi len nejaká zlá teória, pretože teraz naozaj vyťahujeme hráči, mož hráčov možno aj menej známych uh, z extraligových tímov, ale je ich dosť. Určite áno a tam myslím, že je veľké čaro uh, toho Craiga Ramseyho, že uh, a nie len jeho, ale že tí veľkí tréneri uh, si dokážu ten hokej zjednodušiť alebo vysvetliť ho tomu hráčovi tak, aby že každý má presne definovanú tú svoju úlohu, ktorú má plniť a keď ju plní a keď ju plnia aj tí ďalší štyria na ľade, tak jednoducho to, zase, to do seba zapadne ako Lego. A na to nemusíte byť krozby, na to nemusíte byť ovečkín, aby zrazu ten tímový výkon nejakým spôsobom vyzeral. Čo možno ty očakávaš od toho mladého tímu a nemôže sa mu stať to, čo v Pekingu, že trvalo tie dva zápasy, kým sa trošku prebral. Našťastie ten budiček prišiel, možno aj mimo ľadu, keďže chalani si sadli medzi sebou aj povedzme za zatvorenými dverami. Nemôže sa stať aj toto, že na tom šampionáte nám chvíľu bude trvať, kým sa ten tým rozbehne? Stať sa to môže samozrejme a to bude už naozaj na tých, na tých hráčoch, aby si, to, aby si to nejakým spôsobom nastavili. E, pretože áno, ten tréner môže najlepší systém nastaviť a geniálne zadefinovať tie úlohy, ale pokiaľ to nebude plniť každý jeden na ľade, tak sa jednoducho celé rozsype ako domček z kara. Čiže, čiže je to na nich, ale stále si myslím, že... Je tam dosť takého vodcovstva, dosť uh, takých tých zdravo ambiciozných chalanov, ktorí to zoberú za svoje a, a, a nedovolia, aby niekoho nejaké individuálne záujmy uh, zvíťazili nad tým týmovým prístupom. Pretože my musíme hrať ako tým. Už sa skončili časy Bohužiaľ Bondrov, Gáborikov a Žigov, ktorí, to, ktorí vedeli šampionáty alebo turnaje zvrátiť hokejovou genialitou. OK, rastú nám taký chalani možno, ale ešte nie, sú, ešte nie sú zďaleka na tom vrchole výkonnosti. Takže dajme im ten čas, dajme im ten priestor, aby sa naučili možno zvládnuť aj nejaké ťažšie, ťažšie úlohy. No a naozaj sa veľmi ťažko predikuje ten šampionát, ale ak, opakujem, ak sa potvrdí tá tendencia, že zvládame pod Remzim tie zápasy so supermi, ktorí sú rankingovo pod nami alebo na našej úrovni, tak áno, tak to štvrtfinále, štvrtfinále by sme dosiahnuť mali. Ty si hovoril, že nerad predikuješ, ale predsa len príde ten jeden zápas desiatich a môžu hokejisti získať medailu, lebo ten rok 2022 je jubilejný nielen kvôli Jeteborgu, ale takisto aj kvôli Helsinkám. 10 rokov odtedy, čo sme získali medailu na šampionáte, bude koniec tohto pôstu? Bodaj by bol, ale áno, ja tú symboliku ale mám rád, ale zase pripomínam, nehráme v Hrtval Arene. pre mňa je to úžasný stánok, mám ho veľmi rád, možno, možno stále najradšej zo všetkých zimných štadiónov na celom svete. Je to jedna úžasná arena napriek tomu, že že už má 25 rokov je od jej otvorenia, ale stále je to moderný, krásny stánok. Tiež žiaľ, tie politické väzby majiteľov poznáme a kvôli tomu došlo k odňatiu. Takže ja neviem, či je to Helsinkami samotnými, alebo tou Hartval Arenou. Tak uvidíme asi, že či to náhodou nie je tou Hartvalkou, ak sa nám to teraz nepodarí, tak to máme aspoň na koho zvaliť, na tú staršiu arénu Jehalif, ako sa povie vo Finsku. Vlastne to je to zimný štadión, to je veľmi jednoduchý názov, takže uvidíme. Ale zase je to je to aréna, s, s ktorou až tak nemáme teda skúsenosti ani my, ako v tom, tom televíznom ponímaní, lebo z Hartval Areny sme už vysielali tri šampionáty, toto bude vlastne prvý z tejto novej arény. Určite je, je nejakým spôsobom rekonštruovaná, jej história samozrejme siaha až do 60. rokov, takže... Sa, budeme sa musieť aj s tým vyrovnať, ale nech sa s tým radšej teda vyrovnajú tí hokejisti. Ak má hráč isté vlastnosti, ktoré potrebuje na ľade, aj komentátor ich musí mať, je tam nejaká paralela v tom, má niečo hokejista spoločné s komentátorom? Možno s výnimkou tej lásky k hokeju, to by bola taká triviálna odpoveď? Uh, asi, asi áno, ale skôr som mieril na niečo, čo by som zase neobmezoval len na hokejistov alebo komentátorov, ale určite schopnosť rýchlo sa rozhodnúť je, je jednou z kľúčových vlastností určite pre hokejistu, určite pre komentátora. Nie len pre nich, ale keď si sa spýtal na, tuto, na tieto dve povolania, tak poviem, že schopnosť rýchlo a správne, ešte podotkneme sa rozhodnúť, lebo rýchlo sa rozhodnúť nie je umenie, ale rýchlo a správne, tak to je ten balíček, ktorý chceš mať, aj keď riešiš situáciu priamo na lade, alebo keď ju o 4 poschodia vyššie niekde sedíš a sprevádza slovom. No a keby si rýchlo a správne mal vybrať dvojicu možno krídelníkov alebo hráčov do útoku, s ktorými by si si možno zahral v jednej presilkovej formácii. Ja? Tak kto by to bol? Áno, áno. No tak niekto, kto by to odkorčuloval celé, takže no, Robo Lantoši. To je samozrejme. A ešte niekto, kto by mi to prihral pred prázdnu bránku, takže trto. Tomáš <laughs> Tatar. Skvelý výber. Ďakujem veľmi pekne, že si prišiel. Ďakujem ešte raz za pozvanie. No a verím, že si reláciu Fairplay zapnete aj na budúce.